násiku na lakti a tašku od mami. Chcem ťo ísť vláčikom na výlet do modry. Najprv sa poškriepiť, potom sa udobriť. Na svoje tajomstvá zamknúť ich na kľúčik. Držať sa za ruky, nechcieť sa rozlúčiť. Však priateľom blázivé mená. Škoda, že je iba vymyslená. Škoda, že je iba vymyslená. Škoda, že je iba vymyslená. Čakám pred domom, každý mi zadovier. Odkiaľ sa poznáme, nikomu nepoviem. Chcem s ňou ísť vláčikom na výlet do modry. Najprv sa poškriepiť, potom sa udobriť. Mať svoje tajomstvá, zamknúť ich na kľúčik. Držať sa za ruky, nechcieť sa rozlúčiť. Ísť s priateľom blázivé mená. Škoda, že je iba vymyslená. Škoda, že je iba vymyslená. Škoda, že je iba vymyslená. Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Tak dnes si ukážeme, ako zahrať pieseň Vymyslená od skupiny Elán. Táto pieseň sa nachádza na tomto albume Nie sme zlí. Je to druhý štúdiový album skupiny Elán, ktorý vyšiel v roku 1982 a konkrétne sa nachádza na strane B, je to druhá pesnička, takže naozaj veľmi dobrá Elánovka. No a my si ukážeme, ako ju hrať. Takže pieseň som rozdelil do 4 častí. Pieseň začína introm, potom samozrejme nasledujú slohy, refrén a ešte tam máme aj v rámci toho refrénu takú medzihru. Hráme akordy D-dur, A-dur, G-dur a H-mol. V intre začíname akordom D-dur. A hráme tam aj akord A-dur. Takže začíname akordom D-dur a dvakrát úder z hora dole a potom úder z hora dole a z dola hore. Na tom druhom údere z hora dole dáme väčší dôraz. A potom prechádzame na akord A-dur, kde zahráme z dola hore a dvakrát z hora dole. Čiže ten rytmus pravej ruky je v podstate rozdelený do 2 akordov, preto to môže byť pre začiatočníkov aj trochu náročnejšie. Ukážeme si to celé spojené, teda aj akord D-dur, aj akord A-dur. Takže za týmto introm nasledujú slohy a tie hráme akordami D-dur, A-dur a G-dur. Tam je iný rytmus ako v intre. A v podstate takýmto rytmom pokračujeme celou pesničkou, hráme tak aj refrén. Takže i na akorde D-dur budú 3 údery z hora dole, s tým, že druhý úder bude skôr na tie vyššie, teda respektíve nižšie basové struny a posledný úder bude s takým väčším dôrazom.
treba si dať pozor, že pri akorde D-dur by sme nemali hrať tieto vrchné basové struny, tak by mali byť zatlmené palcom a malo by to znieť od tónu D. Toto by sme mali zatlmiť a ten druhý úder proste len tak naznačíme. A posledný úder tam dáme väčší dôraz. No a potom ide to isté, hráme aj na akorde A-dur. Tiež tlmíme vrchnú strunu E, pretože akord A-dur začína tónom A. A medzi tými akordami zahráme tak rýchlo úder z hora dole a z dola hore. Ukážeme si to celé, aj akord D-dur, aj akord A-dur. Čiže keď meníme akord, tak urobíme takýto pohyb s rukou. Z hora dole, z dola hore. A prechádzame na tretí akord, ktorý hráme v slohách, a to je akord G-dur. Teraz si to ukážeme na zatlmených strunách. Potom nasleduje refrén. Rytmus by som povedal, že by mohol byť aj rovnaký, aby sme si to uľahčili. Myslím si, že sa to nemení a pridávame ešte štvrtý akord, a to je akord H-moll. A vlastne ten refrén aj začíname týmto akordom. Potom z H-mollu prechádzame na G-dur, A-dur a D-dur. No a rytmus je rovnaký, teda sú tam 3 údery z hora dole, ten druhý je naznačený, tretí tam dáme väčší dôraz a medzi akordami zahráme rýchlo z hora dole, z dola hore. Chcem s ňou ísť páčikom na výlet do Modrík, najprv sa poškriepiť, potom sa udobriť, mať svoje tajomstvá, zamknúť ich na kľúčik, držať sa za ruky, nechcieť sa rozlúčiť. No a tu je tá spomínaná medzihra, kde dosť rýchlo musíme zahrať akordy G-dur a A-dur. Vymýšľať priateľom. Takto to asi vyzerá, čiže tam navrhujem dať len jeden úder z hora dole na akorde G-dur a potom aj jeden úder z hora dole na akorde A-dur. Môžete dať aj taký väčší dôraz na tieto údery. Potom buď nechajte tento akord znieť, alebo ho potom pritlmte, aby neznel tak dlho. A na záver by som zahral na akorde D-dur, stačí, ak zahráte dvakrát z dola hore a dvakrát z hora dole. Alebo to potom ešte môžete celé dokončiť. Ja tam hrám asi viac tých úderov. Takže ešte raz tú medzihru. Pardon. Vymýšľať priateľom, môžete dať aj pauzu, nemusíte hrať už potom ten akord a potom vlastne ideme zase ako keby do refrénu a začíname akordom H-moll a môžete začať hrať až ten akord potom. Čiže takto by som to možno zahral. Vymýšľať priateľom bláznivé mená. Škoda, že je, iba vymyslená. Škoda, že je, iba tak sme to nejako zvládli po biede, tak verím, že sa vám toto video páčilo, že ste sa naučili aj hrať túto pieseň
A keď vám nebolo jasné to, čo som hovoril, tak aj v grafickej forme prostredníctvom obrázkov môžete vidieť, ako hrať túto pieseň. Môžete ju hrať aj v podstate v inej tónine, samozrejme, podľa toho, ako sa vám to dobre spieva. Ja som ju dlhšiu dobu hrával aj od C-duru, čiže takto som začínal. A tam sa mi aj trochu ľahšie menili tie akordy a zdalo sa mi to také plynulejšie tá pieseň, takže môžete to hrať aj od akordu C-dur, nie od akordu D-dur. Takže vidíme sa pri ďalšom videu, dajte mi odber alebo like a ak budem mať viac tých odberov, tak tieto videá by mohli byť aj kvalitnejšie trochu. A napíšte mi do komentára, že akú pieseň by ste sa chceli naučiť, prípadne akú pieseň mám zahrať. Ak máte nejaký návrh, ako by som mohol vylepšiť tieto videá, tak tiež sa poteším, či už pochvále alebo kritike konštruktívnej. Takže budem sa tešiť, no a čím viac odberov budem mať, tak tým aj kvalitnejšie videá budem môcť točiť a bude ma to viac motivovať. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.